Ja nemôžem. Propsa, že nevieš, čo to znamená. Čo to znamená? New game? Exit? New game? Exit je to, čo sa mi páči. No. Pomoc! Už to môžem vypnúť? Ježiš, si sa ani nepohla. Teraz tu budem stať, ty kokos ďalší. Čo to bolo? To bola tvoja ruka, nie náhodou? Dobre, neviem. Ja si myslím, že hej. To čo je? Ja neviem. To bol tien asi. Nie, to svetlo sa... lampou. No. Ale tam niekto behá. Ježiš, nie! Ja som sa otočila. Áno. Že tam niekto beha. Z tej druhej strany by ťa nemali dostať, sa mi zdá už. Keď si to prešla. Zatiaľ. Počuješ to? Hello, ahoj, Šárazetka. Ahoj. Kto tam behal, ty vole? Ja sa teraz bojím aj otočiť. Inak ja som si teraz všimla, že ja si nepočujem hudbu tej hry. On je pri mne. Ja ho nevidím. Ale ja ho kurva vidím. Kde? Však tu. Čo si slepá? Ja vidím už, Ježiš. Utekaj. Kde mám utekať? Čak tam kokot stojí. Utekaj. To píše. Ja tu budem stať. Udri ho. Ja to mám pýtať. Jako mám udrieť? Ja neviem, tak stlačaj niečo. Ja si myslím, že Ďakujem ich môže za zabíjať. Ďakujem za rúžu. A nebol Bober, kurva. No. Prečo zase nebol Bober, kurva? Ja neviem. A čo mám teraz spraviť? No ja neviem, utíkaj niekam. Kam? Však ja potrebujem ísť práve tam, kde on stojí. Nemôžem. Ďakujem za srdiečko. Ďakujem. No čo mám spraviť? Choď do domu, tam dozadu. Však a čo ho mám Sej mi ho. preskočiť? Sej mi ho. Kokos, ale videla si, jak prišiel, ty kokos? Vôbec, ja som to mala moc... Ale veď si povedala, že ja tam vidím, že tam niekto beha. A on presne išiel úplne, vieš, keď sa proste ideš plížiť. Ty vole. Ja som si myslela, že on bol ešte na tej druhej strane tej... vieš, tam v tom poli. Jasné, už dusí. No, lebo som povedala, že o 6. bude stream on. A čo s ním? Ja neviem, čo mám teraz s ním spraviť. Ja neviem proste. Kokot sem došiel a postaví sa rovno predo mňa tam, kam potrebujem ísť. No tak, buď prejdeš cez neho. Mne ale kurva bije srdce ako kokot a to tu len stojím. No, lebo to je také strašidelne ho vidieť tam, ako robí. On sa pripravuje. Ja to vidím, ja to vidím, že sa pripravuje. A ja sa pripravujem na svoj infarkt. Ja túto hru kurva nechcem hrať. Jak to bolo to nočné videnie? F. No, Ježiš. On ti kýva. Tak čau, kámo. Možno ti chce pomôcť. Akože zabiť ma? Ja neviem. On je len mimo, vieš, on asi ťa nechce zabiť. A ja som z neho mimo. Sej mi ho, nemám čím, ja jediné, čo mám v ruke, je kamera. Takže, neviem. Tak ho uškrť. Alebo zaškrť. Pozri sa, ako vyzerá. No a ja sa pohnem a on po mne skočí, uvidíš. No tak, ja sa bojím. Časotka, poď sem. Hoď mu do hlavy tú kameru, ja neviem ako. Alebo mu niečo možno smrdí. Dobre, tak ja idem k nemu. No choď. Podporujem ťa. Ďakujem. Ja ťa budem najhlasnejšie počuť, keď zakričíš. Áno. Kamo? On je v pohode. Mne nepríde v pohode. Ja, s dovolením, pane. Ja, viete, by som chcela ísť preč. Hlavne sa na mňa nepozeraj. Dobre. Kamo, môžem to už vypnúť? Pri najhoršom len vyletí na teba. No, však. Ešte nie je 8. Jo, ešte ste tu furt? A čo tam on robí, ty vole? Dobre, kam Ja som mám ti hovorila, že je mimo. No, do domu by som hovorila asi... Ja si dám asi tišie tú hudbu trošku, lebo, vieš... Ja ju inak vôbec nepočujem takto. Hej? Všimla som si. Shandy,
on ťa má úplne v paži. Ďakujem Bohu. Shandy, počuješ? Ja počujem. Počujem, na mňa až tu čo vyletí, tak ja sa poserem strachom. Čo to je za zvuk? Ja neviem, ja nepočujem. To bola moja ruka, že? Mhm. Pomoc! Haló? Haló? Šárazetka, pomoc. Ja by som to za teba hrala, no ale som moc ďaleko. Čo to tam je? Ja som stĺp. Aha, to je stĺp. Že ja by som to za teba hrala, no, ďakujem. Takže... Víš to, čo je tie kôň? Bože, takže mám ísť dovnútra. Otvor to dvere. Možno cez okno. Ježiš, už zase. Aha, toto nie. Čo to tam je, ty kokos? Fuj, to je obesenec. Tak tam asi nechcem ísť. Ešte ti poviem, že ja neznášam túto hru, ty vole. Fakt, Ja viem. ja keď túto hru dohrám, ja už ju nikdy v živote nechcem hrať. Tak si vybereš niečo iné. Šazatka? Áno? Keď ti poviem, tak mi začneš spievať, hej? Starý Donald farmu mal. Ale akože teraz ti poviem jednu vec. A budeš sa na mne brutálne smiať. No. Že... Pozeral si rozprávku včera večer? Ja som si normálne pustila rozprávku na dobrú noc. Super. To ja robím niekedy. No, takže ja to poviem teraz si myslím, že pozerať a počúvať veľmi dlho. Hej. No ale teraz si poviem, že ja sa nepozerám na pravý monitor, kde mi ide tá hra, akože že je veľká. Ja sa pozerám na ľavo, kde je stream. Lebo tam je to trošku menšie. Hej, chápem. Tam je baterka. A chceš počuť niečo? No, áno. Lála. Nie, nerob to. Nie. To mi Šarzet napísala, nezaspievam. Šarazet, ty si úplne hnusná. Čo tam? Ja sa bojím. Ja nemôžem. Lála. To mám ísť dovnútra, či čo? Dá sa ti otvoriť asi, nie? Je hide. Čo je hide? Že sa môže schovať do toho. Idem tam. Schovaj sa tam. Ale to aj ty držíš. Teraz mám špinavý oný. Šazatka, ja neviem, kade mám ísť, fakt neviem, kade mám ísť. Čo je No. hide? Umrela som. Išla by som do ľava. Už je 8? Ešte nie. Už to môžem potnúť. Asi sa poserem. Reálne sa poserem strachom. Nenávidím to. Ja neviem, do čom si sa dala. Nie, predvčerom som streamovala, nie? Tam niekto sedí. Ja som si ho nevšimla. Aha, to preto, lebo sa pozerám na ten malý Hej. stream. On ti asi neublíži. Si istá? Nie som si istá, ale tak aj ten druhý ti neublížil. Ja? Tak ale ten druhý bol nafetovaný. No tak asi to je každý nafetovaný. Aj ja by som chcela byť. Možno by si tú hru hrala s väčšou radosťou. To zase taká nafetovaná by som nebola. Nikdy Dominik nevieš. Sečet. Tak tam ani nechoď. Aha. No kým sa nepriblížiš, tak neublíži asi. Šazada, ja ti poviem úprimne, že mám nasraté v gatiach. Dobrý. Len kľudne seďte, ja tu skoro nie som. Keby si vedela, jak ma trasie, ty vole. Viem si to predstaviť. Ja to prežívam, ty kokos, skoro ako keby som tam bola. To sa nepozráš ani na ten veľký screen. Na aký veľký screen? Teda, screen, akože... Nepozriem sa, lebo proste jebem na to. Vieš o tom, že som v piči teraz? Ešte v pohode, ale neviem, či sa náhodou priblížiš sem. Jak by si ty hrala VR-ko, keď už teraz máš kaknuté? Šazatka, ja ani neviem, či Šárazetka, ja ani neviem, čo je to VR-ko. To je
Virtuálna realita, to máš. Vieš na tých očiach tú celú vec. Oh. Nie je zrovna to, čo chcem práve povedať. Vieš, kedy bude Kedy? Keď tá lampa Na teba zasvieti. na mňa zasvietí. Išiel preč? Nie, tam ďalej teraz, mohla by si dovnútra. Môžem tu prosím ostať do 8. Čo keby sa hinto cestou vráti, potom ťa uvidí. Tak ale, a čo ak je vnútri ešte jeden, ty vole? Tak my budeme vidieť, keď tam svieti nejaká lampa. Ja neviem, čo tu búcha, ale ja sa bojím. Tam si sa mohla schovať za tebou. Videla si to za tebou? Áno. Nehovor, prosím, že videla si to za tebou, ale tak povedz, videla si ten súd za tebou. Dobre. Prosím, buď konkrétna, lebo ja už... Ty vieš, že ja nemám skvelú slovenčinu. Ja sa bojím. Aha, on už prichádza asi. Videla som niečo tam na tej druhej strane. Čo? Ja už nechcem ísť ďalej. Ja už túto skrvenú hru hrať nechcem. Pomoc. Budeš musieť. Ježiš. Schovaj sa tam. A super. 2000 years later. A teraz budem tu stať. Ježiš. A teraz Také to si vonku? Áno. Baby steps. Asi sa poserem. Dobre. Ja sa bojím ako kokot. Tam máš ďalší súd, keby náhodou. Tam? Aj tam, aj na tej druhej strane bola. Ja sa bojím ako kokot. Viem. Ale keď nič nevidíš na kamere, vieš, aj ten zvuk, tak Tak je to tak safe. vieš, hej. Tak neprichádza nič. Bože. To radšej nehovor, lebo sa nepohne ďalšiu pol hodinu. Ja som mala pravdu. Akurát. Dobre. Ja sa bojím. Jú. Teba ani nik v tme nemôže chytiť za ruku, tuším. To vôbec. Momentálne to nehrozí. Dobre. Neviem, či tu náhodou bude jumpscare, ale nie som si istá. Naozaj? Ja... Nie som si istá. No. Vieš, musí ísť stať ona. To diera asi. Niečo tu šuští, ty vole. Možno vie to. Ja... To čo je, preboha? Okej. Mamma mia. Super. Ja som vysratá, ty kokos, jak kokot. To si nevieš ani predstaviť. No akože už aj ja cítim teraz, takže viem si predstaviť, čo cítiš ty. Cítim napätie? Cítiš No. napätie? Áno. Ja tiež. Podľa mňa cez túto podlahu, keď prejdem, tak sa zdrbem dole. Prečo toto blíka? Budeš musieť použiť. Oh. Dáme nejaký list. Idem tam pozrieť. Ukáž. Čo to píšu? Máva nejaké sny. Áno. Kámo. Tam píše, že čo znamenajú tieto sny na konci. Sme dvaja. Čo majú sny? Scary. Tie rastliny v tom rohu vyzerajú mega creepy. A tam sú nejaké dvere, vidíš to? Tam vzadu? A tú mŕtvolu tam nevidíš? Kde? Oh! Teraz už áno. Čo je tam? Neviem. Bože. Ja som strašný pičus, že to... Ježiš. Dobrý Super. večer. Ahoj, koukám, že si sa moc neposunula ve hře. Nie, pretože ja som vlastne len asi pol hodinu sedela v súde. Bože, toto je tak extrémne nechutné. No a ďalej čo?
No musíš ísť cez tie dvere, čo sa otvorili. Počuť sa mi dá. Toto... Hej. Fuj. A to mám akože... To mám jak potom prejsť, vole, rovno. Ja neviem chodiť rovno. Tak v hre to je ľahšie ako v skutočnosti. Voldy, to si ty? Zibak si pomoc. Dobre, tak idem teda rovno. No tak to rovno nejdeš. Kámo, ak padnem dole, tak ja už nejdem naspäť. Ak padnem dole, tak to vypínam, reálne to vypínam. Ja Dobre. sa bojím padnúť naspäť, lebo už viem, že tu hore som v bezpečí. Dobre, s 2 mŕtvolami, ale to aspoň viem, že mi nič neurobia. Dobre. Poďme na to. Ježiš. Musím sa napiť, počkaj. Mne sa reálne tak strašne trasú ruky. A tak strašne mi bije srdce. Pardon. Nastavie. Tak strašne sa klepem, že si to neviete ani predstaviť. A absolútne sa nepozerám na veľký monitor, ale pozerám sa na to, čo mám pustené na streame. Nika, si tu ešte povedz mi, či to bude nejaký jumpscare. Ojej. No, budeš musieť skočiť. Fuj, ale z tejto hry sa asi reálne povrcam. Hej. Fuj. OK, toto už robiť nebudem. Fuj, počkaj, musím sa napiť, lebo si blívnem. Reálne si blívnem. Tu mám teda dole skočiť. Hej. A kurva. Ježiš. No, aby on nedostal infekciu. Jebať na ňo, ja som dostala asi práve infarkt. To som si nepamätala. Ty vole. Ty kokos. Asi som sa posrala. Vymeníme baterku? Ešte nie. Ale zvládli sme to. Ty vole. No zvládli, ale ja sa teraz musím chvíľu ukludniť, lebo mne až teraz príde ďalší jumpscare, tak ja pri samku dostanem infarkt. V tejto hre sa mi zdá, že ani nebudeš mať zbraň. Prosím? V tejto hre sa mi zdá, že ani nebudeš mať zbraň. To je úžasné. Nie som si istá. Ja si to milím s nejakou inou hrou. To je úplne úžasné, takže mám ísť asi sem. Takže neviem. No asi hej, hore. Bože, môže mi niekto prosím vysvetliť, prečo si toto robím? Tu nie je žiadna diera. Tu nie je nič. No, dobre. Tak asi ozaj hore. Veríš mi, keď ti poviem, že sa mi tam nechce, tak piče to, čo je tam zase? Verím ti. Mám ísť cez túto kameru, či? Cez to nočné videnie? To asi, no keď už prejdeš cez to svetlo, sa mi tam môže. Nevadí. Tu bude voľaká pičovina, voľaký jumpscare, zase kokocký. Zasratý. Starý Donald farmu mal. Ia-ia-o. Čo to tam je? Tinky Winky. Tipsy. La la. Oh, Teletubbies. Teletubbies. Who lives in a pineapple under the sea? SpongeBob. A môj kolega, tam niečo blíka. Takže musím ísť tam. Amen. Naozaj. Dobrý, ja vyzeráte teda trošku strašiteľne. To je mimochodom. Haló, je tu niekto na tom streame aspoň? Ja si myslím, že tu na mňa niečo vyskočí. Ja si to nepamätám. Ale není na tej kamere žiaden zvuk. Treba si to zapnúť. Kámo, bojím sa ako pes. Ja chápem. Ja chápem. Bože, dobre, tak to tam rýchlo preletíme. Lebo kurva si najebne. Starý Donald farmu mal. Ia-ia-o. A na tej farme kozu mal. Ia-ia-o. Jak sa to spieva ďalej? Čo je to, kaktus? Ja neviem. Odtiaľ idú nejaké oné, ty vole, aha. Tam má asi oheň. Či nie? Za tebou. Čo za mnou? Šárazet. Nepočúvajú. Šárazet. Nerob to. Prosím. Na. Ježiš, toto zase. Čo to
Kurva. The fuck was that? Bolo! Ježiš. Nech idú do piče, ty kokos. Za tebou, čo za mnou? Šarazet. Nerob to. Starý Donald Farmer. Ono zabilo všetkých vtákov, či? Aha, ty vole, fakt. Ja sa bojím Viem. otočiť, lebo Šarazet píše, že za mnou. Neotáčaj sa, tam nič nebude. Alebo môžem sa otočiť a poviem ti, že tam nič nebude. Dobre, tak sa otačam, hej, a povedz mi, či tam niečo je. Dobre. Nie je. Dobre. Vieš, čo by bola sranda, keby sa otočím naspäť, akurát tedy volá, čo vyskočí, ty kokos. Či jeblo by ma, jeblo by ma. Starý Donald farmu mal, ia, o. A na tej farme aďu mal, ia, o. Inak Hintam ti niečo natáčalo. Ja viem, no, Natáčalo ale teda. prečo? To musím nehať, kým sa to celé natočí. Prečo? Ako dôkaz, vieš? Hoď do piče, kurva, teraz mi one. Teraz mi tu píš. Starý Ale akože- Donald farmu mal, ia, o. Nikdy by som sama nešla na ten horor. Aha, tam niekto utekal. Videla som, no. Čo? Čo? Hm? Počuješ to? Či tebe ide televízor? Ja, možno mi tuto hrá mobil niekoho iného. Jaj. Tak, a kade mám teda prejsť? Aj to asi nie, podľa mňa. Či? Ale dá? No, Jaj? to nie, no. No to možno cez vodu budeš musieť. Zvonka, neviem. Asi, no. Alebo hen tade dole. No hej, Sa dalo. to som si nevšimla. Asi. Tak mi spievaj, starý Donald Farmu mal. Starý Donald Farmer. Mal. Ia, o. Ďalej to Ja neviem. som si mohla aspoň nejakú rozprávku pustiť, ty vole. Je to pik. Ty vole, vieš, ako one. Jak sa to povie, ten kšový. Vieš? Hm? Ako kšový. Že si púšťam rozprávku. Že by mi To proste nepoznám. že by mi proste vôbec nešla táto hra. Hej? Ako zvuk tejto hry, ale že by mi išlo one. Že by mi išlo ten. Proste ako hudba, vieš, v rozprávke. Hej, chápem. Kurva, tak to je to asi nie. Pochválen. Ahoj, Martinko. Nedá sa ti vyskúšiť hore? Akurát pozerám, že kade by som to zobrala. Možno to, alebo... Asi hej. Vyskúšame? Vidíš čo. Hm. No a čo? Čo to bolo za skúrené zvuky? Tam je žebřík, takže tam sa musíme dostať voľako. Takže... No povedz mi, ktorý normálny človek, ty vole, by sa jebal v lade do takéto kokotiny? Počkaj, bolo by mi úplne jedno, ty vole, že moja žena padla vrtuľníkom. Hm. Počkaj, tu sú také všelijaké skurvené zvuky a ja neviem, ty vole, že v čom to je, takže ja musím skočiť asi hen tam. Asi jemnem dole. Ale to môžeš aj popri skale, nie? Tu sa nedá. Ty si sa? Skús. To ako v tom dom... No tak. Dobre. To by sme mali. Mám nasrané. Tak tam mám teda skočiť, či chill, hej? Mhm. Ja som posratal ľudia až za ušami. Ticho, chod. Jak mám ísť hore? Neviem, či to... Nie. No. A čo? Pôjdeme asi... Čo ja viem, sem? Kde to sme? Zase tu? Why? Starý Donald Farmer. Vedľa tej fakle naľavo je diera. Vedľa tej fakle naľavo. Tam trochu vyššie, nie? Hinto? To, Toto No sme super. nevideli. Hej. Dominik, čaká ma tam nejaký jumpscare, prosím ťa, aspoň to mi povedz. Šup, nech sa pohneme. Nie, ale vážne, mne to nerobí dobre tieto jumpscary, ty kokos, fakt. Čaká ma tam nejaký? Mám sa pripraviť aspoň? Nie, budeš natáčať sa z nejaký dôkaz. Takže naozaj nič na mňa nevyskočí? Ako fakt potrebujem len to vedieť, lebo mi už normálne ostáva zle, ty kokos.
Keď na mňa vždy volá, čo ty vole, alebo ja neviem, že ma prepadne záchvat paniky. No toto musíš natáčať. Možno pravo. Aha, už natáča. Nenatáča, však. Priblíž sa? Až moc. Zdravím, ahoj. Pokolika ty to hraješ? Poprvé. A ja neznášam hororovky totižto. Nenávidím ich. Takže som úplne akože... Budeš chtít poradiť, když budeš chtít? Jasné, jasné, určite. A hlavne, až môžem poprosiť. Tak čas, zase mi to seklo, kurva. Dobre. Až môžem poprosiť, tak až ma bude mať čakať nejaký jumpscare, tak mi prosím povedzte dopredu, nech sa viem pripraviť, lebo mi fakt, ty vole, až normálne zle ostáva. Takže aspoň nech to viem. Church? No. Some kind of heretic temple. Tak to si robíš srandu. Wow. No ja som vlastne, už som bola s mojou ženou. Potom som prešla tam volať, neviem kde. A teraz som tu pri tomto. Tak si zahraje to lepšie než toto, ale je to môj názor. No vraj, to je strašidelnejšie. Ja súhlasím inak, mne sa tá jednotka viac ľúbi. Takže ja si radšej zahrám iba túto dvojku. Ja fakt nie som na horory, ja ani neviem, prečo som sa na toto vôbec dala nahovoriť. Absolútne tomu nechápem. Že prečo som sa na toto dala nahovoriť, keď ja hororové hry absolútne neznášam. A celkové horory a takéto veci. Dobre. Dominik, kade teraz? Aha, baterka, to potrebujem. Zoberieme bateročku. Ja si myslím, že budem musieť skočiť hentam. Lebo... Myslím si, že tam budem musieť asi skočiť na druhú stranu. Lebo tu sa reálne nikde nedá ísť. Hej. A neplánujem si zahrať jednotku. Ja budem rada, keď dohrám túto dvojku. A vymažem ju. Dobre. Som sa videla dole, ty kokos. Dominik. Potrebujem vedieť, či tu bude nejaký jumpscare. Prosím. Veľmi prosím. Veľmi mega moc o to prosím. Že či ma tu niečo napadne, alebo čo? Oh yeah. Fujky, toto je hnus, nemalo by. A dá sa mi čúrať, ty vole. Potrebujem cikinky. Čo ešte na mňa volá, čo vyleze, tak budem musieť ísť aj one. Prezliec strencle. Tam je tma. Tam sa mi moc kurva nechce. Ale dobre, starý Donald farmu mal. Jajau, a na tej farme kostol dal. Jajau. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti Amen. Počula si tie zvuky? Áno, počula som. A nič si mi nepovedala? No akože, čo mám spraviť? Povedať mi? Niečo? Neviem. Spievať. No tak ty si sa obzerala, tak som si hovorila, že no tak ona si to všimla. No tak ona si to všimla. Tak pomoc. Môžeš ísť, nič tam není, iba obesenec. Ale kde? Oh môj bože. Wow. Môj bože. To je také čerstvé. Toto je, no, tá ešte není obžratá, ty vole. Si istý, že tam nič není? Ty kokos, ja sa asi poserem strachom, ty vole. Fakt, pri sebou sekla som sa tu. Kde zmizol? No ja viem prečo, lebo ja som si hovorila, že ona má oblečený uniform. Dobre, čaká ma tu nejaký jumpscare alebo nie? Podľa mňa tá piča sa objaví za mnou za chvíľu. Joj. No a kde mám teda ísť? Pokračuj ďalej medzi skalu a budeš nahrávať asi v ďalšej časti hry. Čo? Ako sem medzi skalu? Čo to píše? Že aby si sa zmestila, len choď dopredu. To je rozhlas? Niekto tam niečo hovorí, no. No dobre. Prestalo si to nahrávať, no. Všimla som si, no. Dobre. Dôkaz máme?
Šárazet píše, že rozhlas periny na predaj. No to znelo tak. Si v ďalšej časti hry. Rozhlas. Košky vykupujeme, košky perie. What the fuck? Tam niekto beha v tom okne? Či... Nevidela som. Dobre. Skapem. Košky vykupujeme, košky perie. Treska s rožkom. Dominik, si tu? Ak si tu není, dostaneš čapaka. Ale reálne neviem, kade mám ísť. To len tam zase popri skale. Som. Ďakujem. No, dopredu. Sem? A No. hen tam hore sa nedalo nikam ísť? Zdá sa mi, že nie. Ty vole, asi sa poserem strachom. Ja nechcem padnúť dole. Nepadni. Domino? Hop! Oh. Bateria. Sekla sa mi tu sušenka. Fuj, to čo je? Tam Skala? očička svietia. Hej, však vyskoč tam hore, ty kokot. Tak dopredu vyskoč. Nejde mi ani dopredu, ani nikde. O, dobre. Hovorím, že tu voľaké očička svietia. Zober tú baterku. To bol voľaký... Fuj, bože, to je taký strašný hnus. Tam to musí riadne smrdeť. Neváhaj, prosím? Že tam to musí riadne smrdeť. Tomu ver. V tom celom meste, či v tej celej dedine. Domino. Ja túto hru hrám kvôli tebe. Len tak mimochodom. Takže, kde si? Ja si to vážim. Koľko to váži? Dobre, koľko máme ešte? Ešte máme pol hodinu. Musím ísť sem dole. Tam sa zhaslo? Neviem. Či to sa mnou zdá? Ja si to vážim. Ty vole, ja zase nebudem spať, ty kokos. Ďakujem za like. Tancovala ryba s rakom. A ty trošku s pasternákom. No. Use that... Was mám just? Ja som to celé neprešťala, ale máš nejaký achievement, nie? Ja neviem. Či? Vystihla som to prečítať, ani ja. Dobre, kam mám ísť? Tam. Áno, dobre. Čo tam bude? Neviem. Bude tam nejaký jumpscare? Alebo nie? Ty vole, ja sa poserem asi strachom, ty vole. Tancovala ryba s rakom. No, tu bude volačo podľa mňa. Voľaká pičovina. Kurva drát. Nakúknem tam? Či tu sa nedá nakúknúť? Či čo? Kde mám ísť? Aha. Ja nebudem sa pozerať. Tak ja sa budem pozerať. Ja som to počula, ty vole. To bude nejaký pes. Áno, aký? 2-metrový? Možno. Prečo si toto robím? Dobre, idem tam, hej? Kontroluj to. Až by náhodou. Dobre. Kontrolujem. Doprava. Ja, ty potrebuješ aj one. Domino, bude tam voľaký jumpscare? Ty kokos, ja už normálne cítim, že ma boli srdce, lebo už viem, že to príde. No, normálne boli srdco. Tak ty zavri oči a ja budem pozerať. Zatiaľ v pohode. Zatiaľ v pohode a teraz jeb! Ahoj, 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 píše Šárazet. Ahoj, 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 ahoj. Čau, dobre. Dobre. Dobre teda. No a kde je ten tvor, čo tu bol? Neviem. Domino, ty vôbec nespolupracuješ. A ja viem, že tebe sa to úplne páči. Že som zasratá až za ušami. Tento stres mi nerobí dobre. Doprava. Naozaj? Bude tam volať čo, či nebude, však povedzte mi, alebo ja neviem, lebo ja fakt som z toho zmetená, kurva. Fakt sa toho bojím.
Tam je voľaký list. Idem poň a nebudem sa kúkať nikam inám, iba na ten list. More children dead. Čo? Papa Knot. Papa Knot? Čo je to? Kto je to? Je to akurát tak. Má tam bez tak hovno. Má ho tam. Má ho tam. Vieš, čo by som chcela? Tam tú batériu. Tak si choď poň. Idem si poň. Idem si poň. Batériu. Ukáž to. Hore schodmi? Či hore tam tými schodmi? No, to sa na to schody asi nedostaneš, musíš ísť naokolo. Lenke, že už som prekonala asi 2 mierne infarkty a jedno posranie. Dobre, tak ideme tam. Dobre. Otvorím, hej? A zavri oči. Zavriem oči a ty mi povedz, čo tam je. Dobre. Dobre, zatiaľ nič. Tma. Tak počkaj, zapnem kameru. Čo tam? Schody hore. Tak tam asi bude ešte niečo ďalšie. Ježiš, to sa mi nelúbi. Mám tam ísť? Vlastne nič, že No, nás budeš musieť, hej. No a ten dotyčný z toho Discordu, ty vole, čo tam poslal tú onu? Prečo blikáš? Čo blikáš, kokot? Však iba toto. No a ten z toho oného? Z toho Discordu? To vzal? Vidím. No, lebo som povedala, že ešte raz to spravia a dostane fakt pri samou, akože normálne hneď ban. Lebo proste mám... Je tu tma... Ó, nie! Ježiš. Lebo ja túto hru hrám, kokos, aby ste sa pobavili a nie, že aby mi tu niekto proste robil napriek, ty vole, vieš? Hej. A fakt akože som povedala, že... Čo to bolo za zvuk? Som povedala, že fakt mi to kurva nerobí dobre. Henté lakačky, ty vole, vieš? Hej. Nemám problém sa akože zlaknúť, alebo čo, ale proste nie je takto, že to niekto kurva robí náročky, vieš? Hej. Dobre, tak idem teda hore. Prečo je tu kurva takáto má do piče? No. Dominik? Ja spolieham na teba, že mi dopredu povieš, keď ti tam bude volaký Oni. Lebo akože fakt ja... Nailed him to a tree and hung him, suffering for days before he died. And when his only son said, "Why hast thou forsaken me?" he said that was To čo je? Není tam nič, môžeš ísť. Kupujem košky perie. Takže fakt tam není nič. A ty to pozeráš niekde na YouTube, alebo kde? Mám ísť do týchto dverí, či čo? Ja ich otvorím. Šazatka, spolieham na teba. Dobre. No, sú zamknuté. Dobre. Teda jammed. Jammed skôr nie znamená, že niečo z druhej strany na to tlačí. Čo? Akože jammed, no... Mohlo povedať, že je zamknuté, alebo že je zaseknuté. Dobre, dobre. Dominik, takže idem. Čo to píše? Že niektoré veci môžeš posunúť preč od okna alebo dvier, alebo pred. Niektoré objekty môžeš presunúť. Odsunúť? Dominik, povedal si, že tu tiež není. A ja ti kurva verím. Skriňu napravo. Oh, hold to peek? Že podržíš. Tá nie. Však, ale bola to skriňa. Aha, napravo. Pardon. Možno pred okno posunúť? A neviem. Alebo... Bože, je mi zle. Ľudia, fakt mi je zle. No. To nebola ako ona. Poď, musím sa napiť. Možno 20 minút. Super. A ja si potom zahrám ty vole volakú onu. Nejakú rozprávku, alebo čo. Však ako ja to chcem tlačiť, ale prečo to nejde? Už. Možno na druhej strane? A však z tejto to išlo. Dajc do piči. Hold to interact. Už teraz sa bojím. Dobre. Open. Je mi zle, ľudia, fakt mi je zle. No, ja mám pocit, že za chvíľu dostanem srdcový infarkt. Otváram, dobre? Dobre. Niekto tam ide s lampážom. Super. Toto som potrebovala. Aby tu kurva niekto behal s lampašom.
Že satanové obličky sa pridal, mňa jebne. Tak mám tam ísť? No, asi nemáš na výber. Dobre. Idem von, povedz mi, čo tam je. Dobre? 3, 4. No. Nie je veľa vidno. Takže asi tak to predpokladám. Ja sa budeš Nevypínaj tam. skočiť. Kurva. Ja už nemám baterky. Ja už nemám baterky. Ja už nemám baterky. Tak to znamená, že musíš Ty kokos, behať ja po to meste. posledných 15 minút dám bez újmy na zdraví. Ty vole, tak som dobrá. Nevypínaj sa, ty kokos. Ježiš. Dominik, a sme všichni v prdeli. No tak to ver, lebo keďže nemám baterky, tak sme v piči, lebo v tme neuvidím ani hovno. Mám tu niečo čakať? Či tu nemám nič čakať, či čo? Ty vole, ja sa si... Ježiš. Potrebujem vodu. Doprava, choď za svetlom. Doprava, choď za svetlom. Tam niečo blika, podľa mňa to bude baterka. Takže nie je tam doprava za svetlom, ale rovno, hej? Je tam, podľa mňa je tam baterka. Lebo to tam niečo blika. Vyskočí tu niečo na mňa? Keď budem pri tej baterke, tak ma stopne, dobre, šasatka? Dobre. That might be an elevator. It's up there, isn't it? To asi nie, baterka to je